Vítam vás späť v čase. V tomto videu si vyčistíme a epoxidovou farbou vylejeme nádrž na pioniera 555. Ja som už túto nádrž pred pár mesiacmi narýchlo čistil, takže znútra to nie je až také zlé, no stále mi upcháva karburátor. Začneme mechanickým odstránením hrubej hrdze pomocou skrutiek, kadečoho a nejakým čističom, napríklad na motor. Po dlhom trasení a vypláchnutí do nej nalejeme horúcu vodu s kyselinou citrónovou a necháme ju pôsobiť aspoň 24 hodín. Takto odhrdzenú nádrž následne vylejeme dvojzložkovou epoxidovou farbou, ktorá je odolná voči všetkým ropným látkam. A na záver ešte oživíme pôvodný lak lešťacou pastou. No dosť bolo teórie, poďme na to. Miesto palivového kohúta si dáme nejakú šrobku, aby sme si kohút nezničili pri trasení so šrobkami. Prípadne si tú šrobku môžeme ešte dotesniť vodárenskou páskou. A druhý dôvod, prečo tam nemať pôvodný kohútik, je, že kyselina citrónová by nám reagovala s hliníkom a mohla by ho poškodiť. Do nádrže vsypeme skrutky, matky, podložky, broky, čokoľvek, skalky. Čističa. Nádrž uzavrem novším víčkom novšieho pioniera spolu s dakou fóliou, aby som si nepoškodil pôvodné víčko s odmerkou. No a začneme triasť aspoň 10-15 minút. Teraz opaknem. Skrutky sú vonka, nádrž je prepláchnutá a už teraz vidieť značný rozdiel. Hrubú špinu máme preč, poďme tam dať kyselinu citrónovú. Tak a zalejeme ju teplou vodou, nevriacou, aby sme sa neobarili, prípadne aby nám nezliezla farba z nádrže. Až po samý vrch naplníme. Nádrž dáme do polohy, aby sa do nej vošlo čo najviac vody. Dobre ju pozakrývame, aby teplo ostalo čo najdlhšie.
A vidíme sa o 24 hodín. Čiže toto všetko sa vylialo spolu s kyselinou. Nádrž teraz niekoľkokrát opláchnem, čiže je dobre použiť aj sodu bikarbónu na neutralizáciu povrchu po kyseline citrónovej. Teraz, keď už máme nádrž očistenú a neutralizovanú od kyseliny, treba nám ju odmastniť. Na to nám stačí použiť taký saponát na riad. A pre lepšiu účinnosť teplú vodu. A zase pohrkáme, nech sa nám to všade dobre očistí. Dobre opláchnem a teraz už hlavne aj dobre vysuším. Môžeme si pomôcť aj teplou vzduškou. A keďže nechcem, aby som si ju oblial farbou, tak si ju ešte aj zabalím do nejakej folie. A nádrž je pripravená na farbu. Pri tejto konkrétnej farbe je tužiaci pomer 2,5 dielu objemových ku jednému objemovému dielu tohto konkrétneho tužidla. Čiže napríklad 2,5 deci farby a deci tužidla. A budem s ňou otáčať dovtedy, až kým sa farba nedostane úplne všade. Keď už máme celé vnútro nádrže vyliate, môžeme skúsiť odstrániť prebytočnú farbu. Som tam necelých 90 ml a naspäť som vylial ešte dosť veľké množstvo, takže namiešať si 2-3 deci farby je úplne zbytočné na takú malú nádrž. Kým nám farba úplne vyschne, treba raz za čas nádržou potočiť, nech to vyschne súmerne a nestečie len na jednu stranu. Prešlo necelých 5 minút a otočím ju zase na druhú stranu. Ešte pár krát a farba úplne uschne. Popri tom, ako vyschne farba, ešte si vyčistím palivový kohút a víčko. Hodím to do ultrazvukovej čističky. Uvidíme, ako to bude vyzerať.
Nádržka je umytá, ešte ju preleštím a máme hotovo. A tak toto vyzerá, keď sa starý lak prebehne lešťacou pastou. Ale nie, toto. Farbu som nechal schnúť 2 dni a tu máme výsledok. A nádrž je hotová. Tak ako som slúbil, vyčistili sme ju, vyliali epoxidom, nádrž vyleštili a môže slúžiť ďalšie roky na patinovke. Ak sa vám tento návod páčil, dajte odber, like a vidíme sa pri ďalšom videu. Ledva som dokončil jednu nádrž a už tu mám ďalšieho pacienta s rovnakým problémom.